Zaslúži si človek, ktorý si stojí za svojim presvedčením, takýto trest? Moje spolužiačky si myslia, že je to spravodlivé. No čo, ako sa ti páči v kanáli? Potkany sú lepšie kamaráci ako my. Ešte stále sa ti páči, že nie v parku protiví. Len preto, že som neprijala váš spôsob života, nemuseli ste mi takto ublížiť. Veď povedz, čo je zle na tom, keď sa modlím a dodržiavam prikázania nášho pána? Ach, Daniela, si čudáčka. Na diskotéke nechodíš, nechceš si s nami ani vybiť, stále sa len modlíš a chodíš do kostola ako taká mníška. Preber sa, život treba užívať, kým si mladá. Počuj, dnes večer máme žúr. Vytiahnem ťa, ak sa spamätáš a pridáš sa k nám. Satra, pochop! Viera v Boha je pre mňa dôležitejšia. Ja si kvôli krátkej zábave nezatratím dušu. Ako chceš, mala si na výber. Daniela, dcerka, kde si? Mami, si to ty? Ako si ma našla? Danienka, jedna z tvojich spolužiačok mi práve zavolala. Pýtala sa ma, či si už prišla domov. Keď som povedala, že ešte nie, poradila mi, aby som rýchlo išla do tejto uličky za parkom. Ty ťa vraj určite nájdem. Ja som jej ani neverila. Ale mala taký vystrašený a uplakaný hlas, že som nakoniec prišla. A vidím, dobre som urobila. Odvol sa strašnej Dani. Ďakujem, mami. Danielka, je mi ľúto, že som ťa nutila priateľica s takými dievčatami. Ja som len chcela, aby si zapadla do tej partie, trošku sa zabavila. Už viem, že som sa nemýlila, nehnívaj sa po nej. Nie, mami, netráp sa, oni mi už dajú pokoj. Vedia, že moja viera v Boha je pevná a už sa nezmení.